Nikto z nás by asi nechcel počuť slová, ktoré v dnešnom starozákonnom čítaní počul správca kráľovského paláca. My sme tiež správcovia. Nám je tiež zverený osud ľudí okolo nás, majetok a talenty. Aké ohodnotenie si niekedy vypočujeme my? Čítanie z knihy proroka Izaiáša. Takto hovorí Pán Sobnovi, správcovi kráľovského paláca. Vyženiem ťa z tvojho miesta, zosadím ťa z tvojho úradu. V ten deň zavolám svojho služobníka Eliakima, Helkiášovho syna, oblečiem ho do tvojej tuniky, opášem ho tvojim pásom a vložím do jeho rúk tvoju moc. On bude otcom obyvateľom Jeruzalema i Judovho domu. Na jeho plece položím kľúč Dávidovho domu. Keď on otvorí, nik nebude môcť zavrieť. A keď on zavrie, nik nebude môcť otvoriť. Zarazím ho ako kolík na pevnom mieste a bude trónom slávy pre dom svojho otca. Počuli sme Božie slovo. Svätý Pavol sa v dnešnej epištole zamýšľa nad Božou veľkosťou. Náš rozum ju nemôže pochopiť. Boh je iný než všetky naše skúsenosti. Približujeme sa k nemu len vďačnou láskou. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla na jeho cesty. Veď kto poznal Pánovo zmýšľanie? Alebo kto bol jeho radcom? A kto mu dal niečo prvý, aby mu bolo treba vrátiť? Lebo od neho, skrze neho a pre neho je všetko. Jemu sláva na veky. Amen. Počuli sme Božie slovo. Petrom, teda skalopevnou oporou cirkvi.
Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Keď Ježiš prišiel do okolia Cezarej Filipovej, pýtal sa svojich učeníkov, za koho pokladajú ľudia syna človeka. Oni vraveli, jedni za Jána Krstiteľa, iní za Eliáša a iní za Jeremiáša, alebo za jedného z prorokov. A za koho ma pokladáte vy? Opýtal sa ich. Odpovedal Šimon Peter, nikomu nehovorili, že on je Mesiáš. Počuli sme slovo Pánovo. Že tu ešte takých 20-30 miest je na sedenie, takže môžete sa posunúť. Bratia a sestry, nadviažem na to, čo som povedal na začiatku, že som veľmi rád, že som mohol prísť do tohto regiónu a do tejto vašej obce, do tejto farnosti, lebo som tu nikdy nebol, je to prekrásny kraj. To, aby som sem trafil, tak som si pomohol tým, že som sa včera zazikroval a volal som vážnu pánu farárovi. A tak cez telefón mi hovoril, kadiaľ všetko pôjdem do Žiliny, potom doprava, chvíľučku nie doprava smerom na Kerchovu a potom nie celkom do Kerchovy, ale za Belou, doľava. Takže sa mi podarilo sem na prvý šup trafiť. Ja som taký netechnický typ, sú ľudia, ktorí už využívajú o mnoho viac tie výdobytky techniky a to je tá navigácia GPS a tá je veľmi nápomocná v tom, keď človek ide do nejakého neznámeho kraja, aby tam trafil a možno, že by mi to pomohlo a nemusel by som ho otravovať telefonovaním. Lenže samozrejme všetko má aj svoje plusy aj minusy a má nejaké úskalia a takéto aj s tou navigáciou. Sú niektoré, ktoré možno aj vy máte v aute a sú také trošku staršie typy, ktoré nefungujú tým spôsobom, že by sa obnovoval, alebo teda nachádzal nejaké tie nové skutočnosti, ktoré sa kdesi dejú. Treba niekde sa opravuje cesta a je tam obchádzka, alebo robí sa viadukt, alebo robí sa nejaká velikánska obchádzka mesta, aby nemuseli všetky autá tým mestom prechádzať. A to nejaká tá staršia navigácia, to GPS-ko, nie je schopné nejakým spôsobom zaregistrovať. A vtedy sa stane to, že človek, ktorý si chce pomôcť tým GPS-kom, tou navigáciou, namiesto toho, aby si pomohol, tak tým, že sa to tak povediac nenovelizuje alebo neaktualizuje tie nové veci, skutočnosti, že tam nie sú novo aktualizované, tak to, čo má byť nápomocné, toho niekedy riadne dopletie. Takže sa dlho motá a nevie trafiť do toho cieľa svojej cesty. Každé prirovnanie, ako sa hovorí, pokrývkáva. Ja by som teraz povedal, že aj toto bude pokrývkávať, ktoré teraz použijem. Síce prirovnanie s tou navigáciou, s tou zastaralou, teda respektíve s tou, ktorá nie je aktualizovaná. Trošku to prirovnám Božiemu slovu alebo Svätému písmu. Možno sa teraz rozíte, ale pokúsim sa to vysvetliť. Je potrebné, aby človek nikdy nevyprázdnil obsah Svätého písma, aby nedal mu nejaký iný zmysel, aký tam je, ale je veľmi potrebné, aby pochopil, že to Sväté písmo je Bohom vnúknuté a je určené všetkým generáciám ľudí, teda aj tej našej, tú, ktorú tvoríme my, a aj tým, ktorí tu boli pred 2000 rokmi. To znamená, že je potrebné mu v tejto dobe, v týchto časoch, v týchto podmienkách správne porozumieť. Teda nie vygumovať niečo, zobrať odtiaľ nejaký obsah, nejaký zmysel, ale správne mu porozumieť. Povedal by som to rečou tých technológií, že aktualizovať. A ako také potvrdenie toho, alebo také konkrétne popísanie toho, na čo tým myslím, by mohol byť príbeh z dnešného evanjelia. Ježiš sa pýta apoštolov, za koho ma ľudia pokladajú. Oni povedia,
takú tú verejnú mienku, že za jedného z prorokov, takých neznámych alebo známych, ako je Ján Krstiteľ, alebo Jeremiáš, alebo niektorý iný. A potom sa pýta Ježiš, a za koho ma pokladáte vy? A Peter v mene všetkých, tých 12 apoštolov hovorí, že ty si Kristus, Boží syn. A Ježiš ho pochválil, pretože povedal pravdu. Povedal ju preto, že mu zjavil nebeský Otec. A my by sme si teraz mohli povedať, že dobre, máme informáciu, že Ježiš je Boží syn a to nám akože stačí. Ja by som chcel teraz povedať, to, čo tu bolo tak nejak naznačené aj v tom komentári, celkom v úvode svätej omše, že ide o to aktualizovať tú otázku. Bolo to položené, tá otázka, pred 2000 rokmi a bola položená Petrovi a ostatným. A Peter, mene tých ostatných, pred 2000 rokmi povedal pravdivú odpoveď, ty si Kristus, Boží syn, Mesiáš. Stratené ovečky, ktoré hynú, zjednoť cirkev svoju, aby sme tvorili v tvojej láske jedinú rodinu. Jak ten chlieb, čo spojil zlaté pásky, nech nás spojí sila jeho lásky. Jak kalich, čo objal kvapky vína, tak cirkev sveta nás obýva. Slávnosť svätého Štefana Uhorského, patrona nášho kostola, a takisto aj hodová nedeľa, tak to sú udalosti, na ktoré sa všetci obyvatelia Lutíš veľmi tešíme. A stretávame sa s rodinami, stretávame sa s priateľmi, oddychujeme, zabávame sa, ale ako už náš pán farár povedal, Boh nemá prázdniny, Boh neoddychuje, a preto som ráda, že sme sa tu stretli v takom hojnom počte a v mene všetkých vám môžem poďakovať za vašu návštevu, za odslúženie svätej omše, za milé slova v kázni, za vaše povzbudenie a takisto aj za spev, ktorým nás potešíte. No a budeme sa veľmi tešiť na vašu ďalšiu návštevu. Dúfame, že sa čoskoro stretneme. Ďakujeme veľmi pekne a príjmite od nás malú pozornosť. A aby nám nechýbal ten životný upgrade, tak sa to ten životný software nechýbal, k tomu prosíme o záverečné požehnanie, samozrejme slova.